Úprimne, nečakali sme vás oboch. Tak, ja idem kúpiť tie čipsy. Dobre, zlatíčko, ďakujeme, ale dávaj si pozor. Mami, veď tam nejdem prvýkrát. Hanka. Tak dobre, budem si dávať pozor. Ahojte. Zdá sa mi to, alebo sme niečo zmeškali. Ešte to nedávno ste boli proti takýmto samostatným akciám. Ja teda nie som jej otec, ale kto bude za to zodpovedný, keď sa jej náhodou niečo stane? No, a išla iba do večierky tu za rohom. Učíme ju tým samostatnosti a zodpovednosti. Ale máš pravdu, nie si jej otec. Nie som a práve preto mám odstup. A vidím všetky vaše výchovné chyby. Zodpovedný rodič predsa musí byť neustále v strehu, nie? A ako prosím? Dobre, neprišli sme riešiť toto. Však. Lucia, chceli sme sa s tebou porozprávať o Hankinom režime. Áno. Musíme si dohodnúť jasné pravidlá ohľadom striedavej starostlivosti. Áno, s tým súhlasím. A práve preto sme vám prišli povedať, že chcem Hanku 4 dní v týždni. Chceme. Tak. Čo? Ale to je strašne veľa. Zásneš, ja ťa zabalím, čo skrývaš, všetko odhalím. Veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine na nás.